No tak ja neviem, mňa vždy baví najviac prísť na to, čo chcem robiť. Hej. Tá základná myšlienka a potom je najkrajšie na tom to, že človek vidí, ako sa postupne tá prvopočiatočná myšlienka vyvíja, jak je z nej najprv nejaký nápad alebo nejaký námet alebo nejaký scenár, ak je to adaptácia knihy. A potom zase tá práca s režisérom, objavovanie, kto by to mal hrať, kto je preto ideálny, snažiť sa neurobiť chybu, lebo to sa ľahko môže stať. A potom, keď si, a dnes je to už veľmi pohodlné, existuje to, čo sa volá obláčik alebo iCloud. A vlastne tí vyvolení, ktorých sme vlastne traja, to dostávame zo strižne priamo. Takže vidíme, ako vlastne ten film dnes vzniká. Je samozrejme na režisérovi, koľko tých obrazov nám pošle v jednej várke, ale vlastne priebežne si môžeme o tom rozprávať a niečo meniť a robiť inak a tak. To v minulosti nebolo, to je úžasná vec. Tak vlastne človek je nadšený, pretože si môže čítať doma knihu alebo môže ísť hrať tenis a tak a príde domov a na iCloud je všetko. No, to je veľmi ťažká otázka, pretože samozrejme je obrovské množstvo ľudí, ktorí robia svoju prácu kvôli tomu, aby mali z čoho žiť. A ja som minule čítal myslím, v Süddeutsche Zeitung jeden veľký článok, kde vlastne vychádzala nejaká kniha, kde si veľmi sťažovala tá autorka, usporiadala k tomu takú konferenciu, že v Nemecku je vlastne strašné, pretože prostitúcia sa tam berie ako povolanie. A tá autorka toho článku hovorila, no ale vy si myslíte, že upratovačky po väčšine, alebo hajzelbáby, alebo ľudia, ktorí čistia záchody, tú prácu robia s nejakou veľkou láskou? To ja považujem samozrejme za extrémny príklad, ale ak sa to len trošku dá, tak by to malo byť niečo, čo človek robí rád. Ja viem, že to nie je vždy jednoduché, ale mal by mať tú prácu rád. To je pre mňa vždy bolo rozhodujúce. Možno som jeden z tých šťastných, ktorí majú svoju prácu radi a napriek mnohým ťažkostiam a týmto ju môžu robiť zatiaľ až vlastne už do pomerne vysokého veku.